Bungee jumping. Skvelá zábava. Ovšem, pokiaľ nebývaš na Vanuatu. Miestny kmeň totiž považuje túto aktivitku za akúsi skúšku dospelosti. Cieľom je samozrejme prežiť a ukázať odvahu stať sa mužom. Len to má taký malý háčik. Táto väža, samozrejme vybudovaná pod prísnym dohľadom BOZP, by sa ešte dala ignorovať. Ale sem tam sa stane, že liany, ktorými je mladý muž priviazaný, nie sú tak pevné, ako sa predpokladalo. Alebo sú dlhšie, ako by mali. Miesto skoku do dospelosti tak počuť kšup a nasleduje stretnutie s predkami. Halúz je ale na tom tá, že práve tento rituál položil základy a bol inšpiráciou dnešného moderného bungee jumpingu. Paraponera clavata. Tento mravček, to je taký malý zmrt. Na Wikipedii sa píše, že jeho bodnutie je tak bolestivé, že análny fisting kaktusom je oproti tomu predohrá. Cca 30 kusov dajú mladým chlapcom do rukavíc a stanú sa z nich praví muži až vtedy, keď povedia vetu, ktorú si ty nikdy v živote nepovedal. Yes, vydržal som 10 minút. Počas týchto 10 minút nesmie vydať ani len zvuk, aby bola jeho skúška oficiálne uznaná. Lenže mne sa podarilo vyhrabať záznam, kde počuť, ako to mladý muž nevydržal. Skákanie cez dobytok. Etiópsky kmeň Hamarov dodnes chlapcov núti, aby preskakovali cca 15 kusov dobytka. Akože mňa by neprekvapilo, ani keby to uvidím v Trebišove. No lenže každý mladý junák musí prebehnúť cez tento dobytok 4 krát po sebe a nahý, bez toho, aby spadol. No a keď sa náhodou zjebe, tak ho neuznajú za muža, nesmie sa oženiť, vlastniť dobytok a ani mať deti. A ty reveš, keď ťa mama pošle vyniesť smeti. Nahého. Súčasťou tohto rituálu sú ale aj ženy. Tie pre zmenu počas tancovania v kruhu muži bičujú, aby tým preukázali vernosť a oddanosť mužovi. Takže my musíme skákať cez kravy a oni si tam majú veľkú noc. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.